Dobrý deň, milí moji šiestáci. Mám nádej, že ste mi zdraví a usmiatí. A že môžeme pokračovať v látky. Na minulej hodine učili sme sa, čo je to štát. A dnes budeme sa učiť o geografickej polohe štátu. Ona je veľmi významná a to vieme, nielen my, ale ten význam geografickej polohy štátu vyzdvihovali ešte aj starovekí Gréci. Aristoteles mienil, že nie všetky miesta sú rovnako užitočné, že najlepšiu polohu majú tie štáty, ktoré sú na miernych geografických šírkach, ktoré sa hraničia s morom a čo najviac sú späté so susednými štátmi. Tak nech vidíme. Čo je tá geografická poloha? Je pozícia štátu vzhľadom na prirodzené a spoločenské objekty mimo toho pozorovaného územia. Keď určujeme geografickú polohu, prihliadame na matematicko-geografickú, fyzicko-geografickú, ekonomicko-geografickú, dopravno-geografickú a spoločensko-geografickú polohu určitého územia. Ideme radom. Matematicko-geografická poloha. Ona určuje pozíciu štátu na povrchu Zeme a určuje sa pomocou poludníkov a rovnobežiek. Žiaci, vieme, čo sú to rovnobežky a poludníky? No ak neviete, zopakujeme si spolu. Rovnobežky sú myslené kružnice, ktoré sa ovíjajú okolo Zeme od západu na východ. Kým poludníky sú myslené kružnice, ktoré spájajú severný a južný pól. Tu máme mapu, konkrétne Srbska, kde sú ukázané nakreslené rovnobežky, ktoré pretínajú náš štát, a taktiež sú i poludníky označené, ktoré taktiež pretínajú, prechádzajú cez náš štát. A tu máme spolu. Vidíme, že máme aj poludníky, že máme aj rovnobežky, a to sa vtedy nazýva zemepisná sieť. Znamená, rovnobežky a poludníky tvoria zemepisnú sieť. Teraz, keď sme si zopakovali toto učivo, môžeme sa vrátiť na matematicko-geografickú polohu. Konkrétne tu máme matematicko-geografickú polohu Srbska. Ale vy na takýto spôsob môžete určiť matematicko-geografickú polohu hoc ktorého štátu vo svete. Ako sa určuje? Zoberieme si napríklad najsevernejší bod Srbska. To sa nachádza vedľa Subotici. A hľadíme, ktorá rovnobežka sa tiahne nad ním. Vidíme, že to je rovnobežka, ktorá má 46 stupňov a 11 minút. Pozrieme si najjužnejší bod nášho štátu a on sa nachádza na 41 stupni a 53 minúte. Tak vieme, že potom Srbsko sa rozprestiera pomedzi 41 stupňom 53 minútou a 46 stupňom a 11 minútou severnej zemepisnej šírky. Začo severnej, lebo sa celý náš štát nachádza na severnej pologuli. Ďalej pozrieme si najzápadnejší bod. Jeho pretína poludník, ktorý má 18 stupňov a 49 minút východnej zemepisnej dĺžky. Bez hľadu, že najzápadnejší bod má východnú zemepisnú dĺžku, lebo sa náš štát nachádza na východnej pologuli. A najvýchodnejší bod má
20 aj 3 stupnje. Znamena možeme povedać, že Srpsko se nahadza aj pomedzi 18. stupnjom, 49. minutim poludnikom, a poludnikom 23 stupnje vihodnej zemepisnej dlžki. Na tento spôsob môžete sa s rodičmi zahrať a hľadať matematickú geografickú polohu hoc ktorého štátu na svete. Znamená, otvoríte si atlas a sledujeme poludníky, sledujeme rovnobežky a to bude dobrá zábava. Ďalej máme fyzicko-geografickú polohu. Fyzicko-geografická poloha sa určuje vzhľadom na prírodné objekty, relief, klíma, rieky, moria, jazera, ktoré vplývajú na prírodné vlastnosti niektorého štátu. Pôjdeme radom, vysvetlíme si relief. V závislosti od tvaru reliefu, ktorý má prevahu, štáty podľa fyzicko-geografickej polohy môžu byť nížine, horské, vysokohorské. Ale musíme si priznať, že najčastejšie štáty majú aj nížine, aj horské tvary reliefu. Ukážeme si, aby nám bolo ľahšie. Tu máme štát, ktorý sa volá Maďarsko. Mapa nám vždy je veľký, veľký pomocník. Šepká nám vždy odpovede. Ja keď sa vám spýtam, aký je toto štát, vy len si pozrite, ktorá je tu taká dominantná farba. Budete vidieť, že zelená farba najviac územia zaberá. A to vlastne nám je aj odpoveď. To je nižný štát, lebo v Maďarsku sa nachádza tá panonská nižina a ona zabera najväčšie územie. Ďalej, toto je mapa Švajčiarska a vidíme, že tu nám dominuje hnedá farba. Tu máme pohorie Alpy a za to vravíme, že je Švajčiarsko-horský štát. A teraz máme vysokohorský štát. Musíme vidieť, ktorý je to rozdiel pomedzi horského a vysokohorského štátu. Pozrite si, hnedá farba je taktiež dominantná, ale máme aj bielu farbu. Biela farba nám označuje večný sneh a ľad. Pozrite si, nadmorské výšky máme ponad 8000 metrov. Práve v Nepale, znamená tu máme pohorie Himalaj, sa nachádza aj náš najvyšší bod na planéte Zem, a to je Mount Everest, ktorý má nadmorskú výšku ponad 8800 metrov. Nemohla som odolať a musela som vám dať tento krásny obraz práve z Nepalu, kde sa vidí, znamená, kde sa vidia tie vysoké pohoria a malé mestečko, ktoré si našlo také nižšie územie, aby sa tu ukotvilo. Povedala som vám na počiatku, že najčastejšie štáty majú aj nížine, aj horské tvary reliefu. Takým príkladom je aj Francúzsko, lebo vidíme, že tu áno, dominuje zelená farba, ale pozrite, máme aj hnedú farbu, to máme pohorie Pirinei, taktiež máme Alpy, Jura, centrálny masív, znamená, to je tá kombinácia, aj že je nižný a horský štát. Ktorý ešte poznáte štát, ktorý je nižný a horský? A samozrejme, naša krajina. Vidíme, že Srbsko v severnej časti je nižný štát, lebo má tu panonskú nižinu, a južná časť je horská a preto Srbsko nazývame aj nižným a horským štátom. Vzhľadom na more
možeme rozlišovać primorske, a kontinentalne štati. Kad si pozrijeme na mapu, alebo vi do vašho atlasu, a vidíte hoc ktorý štát, ktorý sa nachádza pri mori, on je primorský. Same slovíčko nám odhalilo. Opak od primorského máme kontinentálne štáty. Kontinentálne štáty vôbec nemajú more. Zo všetkých strán sú obkolesené iba pevninou. Neviem, či viete, ktorý je toto štát. Možno cez tú hru, ktorú som vám dala, ktorú ste hrali doma s rodičmi, možno vás naučila, že toto je štát Slovensko. Znamená, Slovensko je kontinentálny štát. Zopakujeme si. Vzhľadom na more rozlišujeme primorské a kontinentálne štáty. Ale dbajte, deti. Primorské štáty ešte rozdeľujeme, a to na ostrovné, poloostrovné a kombinované. Primorské krajiny znamená ostrovné, ako príklad som vám zobrala Japonsko. To je typický ostrovný štát. Tu budete sa učiť v 7. ročníku, že máme ostrovy ako čo sú Honšu, Kyushu, Shikoku a Hokkaido, ktorí vlastne tvoria Japonsko. Ďalej máme poloostrovné krajiny, znamená z jednej, z druhej, z tretej strane máme more, z jednej strane máme pevninu. Toto je Taliansko. Žiaľ Bohu, teraz veľa počujeme o ňom, ale v tej negatívnej stránke, ale Taliansko je veľmi krásny poloostrovný štát. Znamená, máme aj kombinované krajiny prímorské. Predstaviteľ, taký najtypickejší, je práve Grécko. Táto mapa nám taktiež to vraví, lebo vidíme, že máme aj poloostrovy, máme aj ostrovy a tak ďalej. A môžeme ísť ďalej. Keď určujeme geografickú polohu, prihliadame aj na ekonomicko-geografickú polohu. A čo je to? Ekonomicko-geografická poloha je pozícia štátu na povrchu Zeme vzhľadom na strediska ekonomického rozvoja. Pozrieme si túto mapu. A to je mapa vyvinutosti štátov, kde vidíme modrou farbou sú zafarbené všetky vysoko vyvinuté krajiny. Vidíme, že tu patria Spojené štáty americké, Kanada, taktiež patria štáty Európy, Austrália, Japonsko. Ďalej máme stredne vyvinuté štáty, najviacej máme v Južnej Amerike, Ázia, Severná Afrika. Nevyvinuté krajiny sú najviacej práve v Afrike. Keď si pozrieme na mapu, vidíme, že sme my ešte stále zafarbení takou pomoranžovou farbou. Vidíme, že sme my stredne vyvinutá krajina. Dopravno-geografická poloha. Ona sa určuje na základe hlavných cestných smerov, môže byť pozemných, vodných a vzdušných, ktoré prechádzajú niektorým štátom. Náš štát, vidíme ho tu na Srbsko, má výnimočne priaznivú dopravo-geografickú polohu, lebo cez jeho územie vidíme, že prechádzajú dôležité pozemné komunikácie, ktoré spájajú krajiny strednej, západnej Európy a taktiež ťahne sa ten spoj aj s krajinami juhozápadnej Ázie. Náš štát má napríklad aj výnimočne priaznivú dopravo-geografickú polohu, aj čo sa týka vodných cestných smeroch. Máme rieku Rajnu a Majnu, znamená, rozprávame sa o Nemecku,
aj rieku medzinárodnú Dunaj, ktorá tečie aj našim štátom. Práve cez rieku Rajnu, Majnu a Dunaj náš štát je viazaný aj s západnou Európou, severnou Európou, strednou Európou, ale aj východnou Európou, aj znovu z juho západnou Áziou. No teraz nech si trochu zopakujeme, čo sme sa naučili. Máme takú úlohu a vypíšeme si do týchto prázdnych políčkov zodpovedajúce písmena, či je to znamená nižný štát, horský štát, alebo ten kombinovaný, čiže nižný a horský štát. Tu máme Švédsko. Nemajte strach, len počúvajte mapu. Mapa vám pošepká. Pozrite si, deti, farby. Tu máme dominantnú zelenú, ale máme dominantnú aj hnedú farbu. Tak je to nižný, horský, alebo nižný a horský štát. Áno, to nám je C-čko, znamená nižný a horský štát. Ďalej máme Holandsko. Čo nám prezradí zelená farba? Prezradí nám, že je to nižný štát. Aj Švajčiarsko, o ňom sme rozprávali a povedali sme, že je to horský štát, čiže Bčko si napíšeme. Ideme ďalej. Úloha nám znie, že do prázdnych políčok musíme napísať písmena, ktoré zodpovedajú. Znamená, máme ostrovný štát, polostrovný štát a kombinovaný štát. Nech vidíme Taliansko. Čo sme povedali? Taliansko je to ostrovný štát? Alebo možno polostrovný štát? Kombinovaný? Áno, samozrejme. Poloostrovný štát je. Tu máme Japonsko. Japonsko je? Výborne. Ostrovný štát. Aj Grécko je kombinovaný štát. Teraz nech urobíme opakovanie, ale zopakujeme si tak, že budeme hľadieť len na štát. Zaujíma ma, či ste si zapamätali, alebo slobodne zoberte si mapu Srbska a ideme určiť matematicko-geografickú polohu. Znamená, matematicko-geografickú polohu Srbska určujú ktoré koordináty. Dočkám trochu, ale myslím, že vám už stačilo. 41 stupeň 53 minút a 46 stupeň 11 minút severnej zemepisnej šírky a 18 stupňov 49 minút a 23 stupňov východnej zemepisnej dĺžky. Ideme ďalej. Aké je Srbsko podľa zastúpenia tvarov reliefu? Vieme? Istá som, že ste povedali alebo si napísali, že je aj nižný, aj horský. Sa pamätáte? Tu mapu Srbska, že sme vraveli v severnej časti, máme Panonskú nížinu a južná časť je horská. Ideme ďalej. Aké je Srbsko s hľadom na more? Máme more? Nie, my sme kontinentálny štát. O, vidím, že sa už teší náš smajlik, ale pokračujeme ďalej. Z hospodárskeho hľadiska Srbsko je aký štát? Na naše nešťastie ešte stále sme iba stredne vyvinutí. Aj posledná otázka. Aká je dopravno-geografická poloha Srbska? Máte pravdu. Výnimočne je priaznivá. Nakoniec si ešte len zopakujeme kľúčové slova, aby ste vedeli, že sme dnes rozprávali o geografickej polohe,
Vysvetlili sme, aká je to matematicko-geografická poloha, fyzicko-geografická poloha, ekonomicko-geografická poloha, dopravno-geografická poloha a spoločensko-geografická poloha. Milí žiaci, zopakujte si tieto všetky kľúčové slova, celú túto lekciu, čo sme spracovali, zoberte si atlas. A hľadte, skúmajte ho. Atlas vravia, že je kniha, ktorá sa nikdy dokonca nemôže prečítať. Vždy niečo nájdete nové, zaujímavé. Budem sa onedlho vidieť, buďte mi zdraví.